ktorý má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho mamu, krstného otca i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa. Udel mu milosť novuzrodenia a začleň ho do svätej cirkvi. Upevni ho vo viere, urob z neho verného učeníka a svedka Tvojho evanjelia. Pomáhaj mu v svetosti života a vedel do radosti svojho kráľovstva. Pane Ježišu, daj tejto máme krstnému otcovi živú vieru a chodí dobrým príkladom pre toto dieťa. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa, aj nás všetkých obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. A teraz sa obráťme aj k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, svätý Ján Krstiteľ, svätý Jozef, svätý Peter a Pavol, svätý ochranca tohto dieťaťa, všetci anjeli strážcovia, všetci Boží svätí a sväté. Akurát by si tam neušiel. Čo? Ti sa neušiel, no? Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha neprávosti a vytrhol nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu. Urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval do svätý skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Teraz požehnáme vodu, však už ho necháte sa pobehať zase. Som sa chytíme. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Budeme odpovedať, velebíme ťa Bože, požehnáme vodu, trochu zašli. Už aj ideš práve. Áno. Ešte dáš ďalší. To asi nepadlo. Dobrotivý Oče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš jednom všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojho služobníka Artura, veď si ho viere cirkvi povolal k pravinu znovuzrodenia a má život večný skrze Krista nášho Pána. Milá mama, krstný otec priniesol do dieťa na krst. Dobrý Pán Boh dá v tejto sviatosti nový život a dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovať toto dieťa tak, aby sa mu božský život stále zvelaďoval. Chránte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom krst. Teda na základe vašej viery sa udelí krst na malému Arturovi. Dobre? Čiže 3-krát budeme odpovedať zriekam a 3-krát verím. Čiže zriekate sa zlého ducha? Aj všetkých jeho skutkov? Aj všetkých jeho pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Panny Márie, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Artur bol pokrstený v tejto viere? No Artur, ja sa budem potrebovať. Dobre? No ideme na ten krst, čo? Trošku zbytnite, dobre? By nám neušiel potom. A... No, Artur, ja te krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dostupím to musím. Dobre?
už to nebudeš, tak neboj sa. Otvor náruč Svätá Cirkev a obím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začal ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si bol ľudom Krista kňaza, proroka a kráľa a mal život večný. Amen. To bol poriadostok. Dobre, teraz môžete tú košľovku tak priložiť k nemu istotniti, to je taký symbol čistoty duše po krste. Artur, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista, toto biele rúcho, nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškvrnené do života večného. Amen. Teraz poprosím sviecu. Košielku. Aký si ty krásny. Si krásny. Príjmite svetlo Kristovo. Milá mama, krstný otec, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa vždy kráčalo vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Drahí bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo, stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme sviatosť oltárnu, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Pána Boha svojim Otcom. A aj my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme v Jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako na nebi. Milá mama, teraz môžete opakovať po mne, dobre? Alebo obetujeme dieťa nebeskému Otcovi. Bože, žehnaj toto dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osobu. Nech žehná matku tohto dieťa Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Panny Márie dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať večný život. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestajne vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehná všetkých tu prítomných veriacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás vodí z Ducha